Posledné aprílové dni patrili v obci Maňa už prvomájovým oslavám. V sobotu 29. apríla postavili máj obyvatelia obce Malá Maňa. Nechýbala muzika, koláče, dobré vínko a hlavne dobrá nálada. V nedeľu 30. apríla sa stretli obyvatelia obce Veľká Maňa, aby tiež spoločne privítali máj, nielen jeho samotným postavením, ale tiež hudbou, spevom a tancom. Poďme na heličky!